Mňa sme najoptimálnejšie celú túto naplánovanú cestu, ako sa len dalo. Nešli sme prišli do stredu a ideme na jednu stranu. Dobre, keby sme išli z Pagu, hej, tak povedzme by to bolo naozaj to. Ale, tak ja som ani nevedel, že ideme na Pag. Išli do Seni, ako najprv. Hej, ale keby sme nešli na Pag, tak je ten Seň najlepší východiskový na ten. Ja som myslel, že sa ide len Krk a možno trošku sever Istria nejaká. Si spomínal, že možno Kula by ťa bola zaujímavá, ale... Tam to ani nebol ešte. Ale myslím, že aj takto nie je až tak veľa, no. No z tej diaľnice, ten trojuholník, výjazd diaľnice, Seň a Krk, hej, to sme si... No, tesne pred zápasom.